Máme tu násobenie ďalšie príklady dvojciferným číslom. Takže ideme počítať. Najprv všetko vynásobíme jednotkou. 1 krát 1 je 1, 1 krát 7 je 7 a 1 krát 8 je 8. Teraz ideme všetko násobiť štvorkou. 4 krát 1 je 4. O jedno miesto doľava tu píšeme. 4 krát 7 je 28, píšem 8, dvojku pamätám. 4 krát 8 je 32 plus 2 je 34. Počiarknem a spočítam. 1, 4 a 7 je 11, jednotku pamätám. 8 a 8 je 16 plus 1 je 17, sedmičku píšem, jednotku pamätám. 4 plus 1 je 5 a posledné len 3. Ďalší príklad. 904 krát 19. Takže najprv všetko násobím s deviatkou. 9 krát 4 je 36, píšem 6, trojku pamätám, 9 krát 0 je 0, plus 3 je 3 a 9 krát 9 je 81. Všetko ideme teraz násobiť jednotkou. 1 krát 4 je 4, o jedno miesto posunieme. 1 krát 0 je 0 a 1 krát 9 je 9. Ak máme vynásobené, počiarkneme, spočítame. 6, 4 a 3 je 7, 0 a 1 je 1, 9 a 8 je 17. Ďalší príklad, 1324 krát 65. Takže najprv všetko 5. 5 krát 4 je 20, píšem 0, dvojku pamätám. 5 krát 2 je 10 plus 2 je 12. Jednotku pamätám. 5 krát 3 je 15 plus 1 je 16. Jednotku pamätám a 5 krát 1 je 5 plus 1 je 6. Teraz ideme všetko 6 nasobiť. 6 krát 4 je 24. Štvorku píšem, dvojku pamätám. 6 krát 2 je 12 plus 2 je 14. Jednotku pamätám. 6 krát 3 je 18 plus 1 je 19. Jednotku opäť pamätám. A 6 krát 1 je 6 plus 1 je 7. Počiarknem a spočítam. 0, 4 a 2 je 6. 6 a 4 je 10, píšem 0, jednotku pamätám. 9 plus 1 je 10, plus 6 je 16. Jednotku pamätám, keďže to bolo 16. A 7 plus 1 je 8. A dáme si ešte jeden príklad. 1028 krát 73. Opäť všetko násobíme trojkou najprv. 3 krát 8 24. Píšem štvorku, dvojku pamätám. 3 krát 2 je 6 plus 2 je 8. 3 krát 0 je 0 a 3 krát 1 je 3. A teraz všetko s tým druhým číslom, čo je sedmička. 7 krát 8 je 56. Píšem 6, 5 pamätám. 7 krát 2 je 14 plus 5 je 19. Jednotku pamätám. 7 krát 0 je 0 plus 1 je 1 a 7 krát 1 je 7. Počiarknem, spočítam. 4, 6 plus 8 je 14, 1 sa mi zvýšila, 9 plus 1 je 10, 0 píšem, jednotku pamätám, 3 plus 1 je 4 plus 1 je 5 a tu len 7.